Jedna indícia a ideme do hry. Aj na balkóne. Sú to potreby pre záhradkárov? Môžu to byť aj potreby pre záhradkárov. Má svoj vlastný obchodík? Môže mať aj svoj vlastný obchodík. Chodí auto, môže chodiť aj auto. 8 hodín neskôr. Vraško, mohol by aj jednu vyfasovať, nie? Čo? A je to speváčka? Je. Takže spieva sama. Sama. Je ten žáner, ktorý ona robí, takzvaný pop? Áno. Tak sa opýtaj, či máme duet spolu, či to bol duet. A budeš vedieť? Nebudem. Inkognito. V pondelok o 21:50 na Jojke.